Takže dneska otváram toto, ďalšie, lebo ich mám veľa, ale v poslednom čase ich prestávam vyrábať, lebo mám, lebo som si stratila slúchatka a ja som vždy to tak robila, že som si proste pustila hudbu a teraz nemám na čom, takže bez hudby to proste nerobím. No, ako prvé, že si to vlastne otvorím. Toto takto. Môžete vidieť, že je tam zelené. Počkajte. Podľa mňa tam určite bude na 100% buď tento, alebo ten, nie. Bude tam ten červený. OK. Ďakujem. Prečo som? Dobre. Teraz už nie som taká hlúpa, že tuto, tam, kde už je to spojené, tak tuto vždy proste nie. Dobre, zatváram oči. Čo tam je? Vidíte to? Ja nie. Dobre, snad ste to videli. Takže takto zelená v zelenom. To ma mohlo napadnúť. Pozrite, aký je krásny. Minul som jedného takého to už dostala, tomu som toto tu roztrhala. Aj tak sa mi niekde stratil. Takže vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. A dajte like a odber, aby som našla slúchatka, aby som začala ďalšie takéto veci.